Z môjho pohľadu, ja chlapcom nemám čo vytknúť. My sme boli dobre pripravení na Trenčín. Vedeli sme, čo na nich platí, áno. My sa pripravili svedomite, potom naozaj dobrom zápase, ktorý odohral Trenčín so Slovanom a myslím si, že sme boli ďaleko nebezpečnejším ústom. Prvý polčas Trenčín si prakticky nevypracoval nič a my sme tam mali dve naozaj slušné príležitosti. Jani a o dvakrát, škoda, že to nedáva z jednej, potom tá strela o kúsok minula bránu a škoda aj tie štandardky, z toho sme nenaložili. Dá sa s tým aj lepšie vynaložiť. Do druhého polčasu cítili sme, že ten zápas, ne že prehrať, ale že ho môžeme vyhrať. Mali sme tam nachystané nejaké varianty, ale škoda, no tam Naď musel odísť kvôli zadnému stenému svalu a Trenčín využil prakticky prvú, či to bola šanca, neviem, to posúďte vy, bol to nejaký protiútok rýchly a nemalo by sa nám stávať, že zo stredu hráč naváža loptu a prakticky prvý, druhý gól, ak cez kopírak nevystúpi bez bloku, dobre trafené. Takže z môjho pohľadu veľmi lacné góly. A tretí samozrejme, jak by sme, tam úplne chýbame a dve šírkové prihrávky a vysuneme hráčov Trenčína do breaku a takže za také chyby sa platí. Ale hovorím, chalanom nemám čo vytknúť, teda až na tie naozaj stúpidné veci vzadu. Na ospravedlenie možno to, že nám chýbajú traja dobrí stopery, skladáme tú obranu. Nejak jednoducho sme v takej situácii, ale hovorím, to je futbalový život. Skore ma mrzí, áno, aj ten druhý polčas zastavu 0-0, tam tie šance, áno, zase závary v 16-ke, nedokopneme to do brány a Trenčín jednoducho na tej umelé tráve silný, počkal si na tú situáciu. Je to ďaleko, ďaleko rýchlejšie, aj tá strelba, takže využil prvú šancu a či vyhral zaslúžené, asi nie, ale hovorím, na to sa nehrá, vyhral 3-1 a jednoducho taký je futbal, ten nám ukazuje momentálne tú škarečiu tvár. Pozitívne, že sme dali gól po dlhej dobe, takže asi to je jediné, čo môžem povedať, že pozitívne, že sme dali gól z hry. Ešte raz, bohužiaľ, futbal nám ukazuje tú krutú tvár. Není to špatné, ale hovorím, keď nedáme góly, tak bez toho sa vyhrávať nedá. Ďakujem, nech sa páči vaše otázky. Pokiaľ, áno, nech sa páči. Je to také zastavu 3-0 samozrejme, lepšie by to bolo zastavu 1-0, ale trápime sa s tým, áno, pracujeme, prakticky 80% tréningu robíme ofenzívu a vidíte, že to tam nepadá, áno, takže musíme na to robiť, musíme sa cez to prehrísť a hovorím, že iné hrad, áno, tam veľa remíz a tak ďalej, teraz sme trikrát prehrali, takže máme doma Slovan, ale chalani nehrajú zle, nehávajú tam srdce, nehávajú tam dušu, takže musíme sa z toho dostať sami. Ak sme sa do toho dostali, tak sa musíme do toho aj sami z toho dostať.